Podcast Bardy a Kačer. Rozhovory o politike a nielen o nej. Príjemný dobrý deň, vážení naši klubisti, členovia nášho klubu na YouTube. Toto je ďalší špeciálny podcast, ktorý máme len pre vás. A čím vás bude viacej, tým to bude aj nás viac baviť, lebo budeme mať takú väčšiu radosť, že sa to šíri medzi ďalších a ďalších. Tak vás týmto chceme aj ako poprosiť alebo osloviť, aby ste dali aj ďalším svojim kamošom vedieť, že máme takúto aktivitu a že majú, tým, že budú členmi nášho klubu, tak majú z toho aj nejaké výhody. Napríklad to, že vidia aj tento podcast konkrétny. Moje meno je Peter Bardy. Ja som Rastislav Kačer. No, čím začať? My sa o tom rozprávali, že čím by sme mohli začať a nič lepšie nám nenapadlo v tých našich hlavách ako, neviem, nechcem to povedať, že neúspešnými, lebo ja som úspech ani nečakal. Takže majstrovstvami sveta v hokeji vo Švédsku. Pred tými majstrovstvami ma desili dve veci. Prvá, to utiekanie ku Göteborgskému zlatu, mne to pripomínalo trošku a to naozaj ja som naozaj vlastenec a mám úctu k slovenskej tradícii, k úspechom aj našich športovcov, ale mi to pripomínalo Viktora Orbána, ktorý sa vracia k Maďarsku pred Trianonom a my sa tak vraciame k tomu Göteborgskému zlatu nekriticky, ako keby po ňom hneď bol ten Trianon a už je to tých... Toto ma nenapadlo, ale je to výborné porovnanie. Je to takých tých 100 rokov trápenia sa maďarského národa s tým, že ako nespravodlivo sa mocnosti s nami pohrali, tak my tak proste sa vraciame k tomu Göteborgskému zlatu. Je to podľa mňa zvláštne, viem si predstaviť, že to niektorých ľudí teší, veď aj mňa to z času na čas teší, keď si na to spomeniem, ale stávať na tom kampaň pred majstrovstvami sveta, že ideme sa vrátiť na miesto činu, kde ideme pokračovať, alebo ideme nadviazať, alebo čokoľvek na tento mimoriadny úspech slovenského športu, nielen hokeja, tak mi prišlo akože mimoriadne vtipné a nesemakritické. A druhá vec bola tá ohromná hanba z môjho pohľadu ohľadne nominácie hokejistov pôsobiacich v ruskej KHL do národného tímu. Ak toto mal byť to najlepšie, čo vieme vygenerovať, ak ten tým mal byť tým najlepším, čo vieme vygenerovať, spojením hráčov z kanadsko-americkej NHL, európskych líg, našej národnej ligy, alebo a doplnených o všetky tie klenoty, čo bojujú za oligarchov a Putinovi lojálnych šéfov klubov v ruskej hokejovej lige, tak sme si nič iné nezaslúžili. No, vyvolalo to veľmi divnú atmosféru. Celé. Od začiatku. Celý proces. A to není, že teraz. Ale všetko, čo k tomu viedlo. A to všetko, čo k tomu viedlo, bolo strašne polarizujúce. Ďalej to len prilievalo olej do ohňa tejto polarizovanej a rozbitej spoločnosti, nahajpovanej, namotivovanej negatívnymi emóciami. A pri tomto odvolávanie sa zo strany mnohých koaličných politikov na to, že však nevnášajme do športu politiku, do športu politika nepatrí, no tak predvedli presný opak, úplne od počiatku. A končilo to nielen nereálnymi očakávaniami, pretože neviem, o čo sa tak tie očakávania opierali, aké boli tie naše výkony a tak ďalej, ale skončilo to tým vystúpením samotného fiskulturistu mistra Ruda, ktorý vyzýva šatana k tomu, alebo dúfa, vyjadril svoje presvedčenie, neviem, ako to presne formuloval, že čo najviac hráčov KHL, čo najviac, dajte tam čo najviac. Vieš, ako, pán doktor, prosím vás, ja viem, že akože hovorí, ten ste megaloman, hovorí, predpíšte mi nejaké prášky, ale veľa. Tak toto bol Mr. Rudo a na mňa to pôsobilo až tak komicky, vieš, že pozeráš na ňoho a hambíš sa za celú tú vládu, že však dobre, nie som ani ja vzorom fiskultúry, ale aby obtlsnutý, divotvorný typek robiaci kotúle vzad štúdiu predviedol maximálny intelektuálny výkon s tým, že povie viac tých z KHL, to bolo až takú prenesenú hanbu som z toho cítil. Ja som sa trochu snažil vcítiť do role toho Miroslava Šatana. Som sa nalakal, že do role do Hurekovej? Už teraz. Dobre, okej, choď. To by som musel ja užívať tie lieky a ešte ich zapíjať alkoholom, aby som mal ambíciu dostať sa do hlavy Ruda. Taký vznikne film v koži mistra Ruda, vieš. Tam sa zmestíme do tej kože. Malkoviča nahovoríme, že bude hrať. Ja som sa snažil vcítiť do tej kože toho Miroslava Šatana, lebo však to je jeden z tých zlatých chlapcov z Göteborgu a je to jedna z obrovských postav slovenského hokeja. Hej.
Ale myslím si, a to naozaj mi neprináleží asi, aby som ho hodnotil z pozície, aký je, že športový manažer, lebo naozaj tam sa necítim úplne, že necítim sa byť ten, kto ho bude hodnotiť a po tej športovej stránke, ale nijako si to neulahčil, už aj tými fotkami s Andrejom Dankom, ktorému odovzdával slovenský hokejový dres. Bola tam značná politická nadpráca, ktorá podľa mňa nebola nutná. Ktorá nebola nutná. A pritom je to človek, ktorého naozaj si vážim ako športovca. Poznal som ho v Spojených štátoch ako veľvyslanec, chodeval som na NHL a určite to bol pre mňa z takých, ako by som mal nielen, že dobrých hráčov, ale aj chalan, ktorý má rozum. To není nejaký, že jediné, čo vie, je naháňať puk, ale je to človek, ktorý má aj nejaký rozumový rozmer, aj vzdelanie, aj všetko. Je mi to ľúto, priznám sa. Tam sa SNS-ke podarilo jeden naozaj, že majsterštík, a to je to, že kým do vzniku ministerstva športu mali tie zväzy naozaj pomerne veľkú autonómiu a veľkú nezávislosť, že mali garantovaný nejaký podiel z koláča financií na slovenský šport a vedeli si to manažovať podľa svojich potrieb, tak dnes je naozaj veľkým hráčom práve ministerstvo športu a viem si predstaviť, že toto vazalstvo vytvára taký tlak na funkcionárov športových organizácií a zväzov, že jednoducho... Je to tak, už sme o tom hovorili v niektorých predchádzajúcich dieloch, týka sa to aj kultúry, aj športu, aj mnohých iných oblastí, ktoré v tomto našom malom štáte a tým, že tu neexistuje kasta oligarchov alebo ľudí, ktorí majú vlastnia veľký biznis, otáčajú veľké peniaze a zároveň sa stávajú aj mecenášmi a donormi, či už umenia, športu alebo iných, nie nutne vládnych aktivít, pretože v iných krajinách to tak je. Áno. Ako tam tie športové kluby vôbec nezávisia od toho, že či im nejaké ministerstvo športu, lebo však drvivá väčšina krajín vôbec nemá nejaké ministerstvo športu, že čím nejaké ministerstvo športu nejaké chechtáčiky prihodí alebo nejakým umelcom, či im zaplatí výstavu alebo im dá nejaké štipendium. Jednoducho sa to financuje po väčšine z úplne iných zdrojov, čo zároveň robí šport aj oveľa apolitickejším, čo robí kultúru oveľa nezávislejšou a čo robí ľudí aktívnych v takýchto oblastiach oveľa nezávislejšími. A tuto je to vidno, ako strašne Slovensko atrofovaný štát. Z pohľadu, keď to porovnávame s inými normálnymi, úspešnými štátmi, a k tomu sa určite dostaneme počas tohoto podcastu, teda s Vietnamom a s Ruskom a s Čínou. Odbočil som. Jednoducho sme atrofovaný štát. A vieš potom uplácať takýmito drobnými v úvodzovkách a vydierať a to je súčasť našej nezrelosti. To je niečo, čo naozaj je treba v tejto krajine napraviť, lebo potom to vyzerá tristne. Ja si dokonca myslím, že to nie je nezrelosť, že to je plán. Že nezrelosť by to bola, keby sme to nechali tak a že sme do toho ešte nedorastli, aby sme to zmenili. Ale my to meníme smerom k horšiemu. No to áno, ja súhlasím, že táto snaha autokratická mení k to horšiemu a toto používa ako nástroj vydierania tu je. Ale to nenapraví štát. Teda čiastočne to napraví štát, pretože musí stanoviť také pravidlá, ktoré sú motivujúce pre veľké firmy, veľký korporát a veľkých vlastníkov, aby sa stali mecenášmi a donormi. A nie, že ich za to ešte pomaly trestá. Čiže áno, je ťažké povedať, že čo je sliepka a čo je vajce v tomto, lebo vyspelé krajiny, dokonca aj v Spojených štátoch, ktoré dneska vôbec nevyzerajú ako vyspelé, ale v mnohých iných západných krajinách ty rozhoduješ o časti svojich daní, ktoré môžeš alokovať, nie len tie 2%, ako sme mali my, a proste ich môžeš alokovať pre iné veci a môžeš podporiť niektoré príspevky do niektorých oblastí, ktoré majú spoločenský význam, tak nie sú zaťažované takým spôsobom ako u nás. Čiže áno, je to tak, je to aj štát, ale vieš, je to aj v povedomí ľudí, je to aj v povedomí týchto bohatých ľudí, pretože už naozaj, keď sa pozrieme na Čechy, nie je to len zdravotníctvo, kde sa podali oveľa ďalej, ale aj v oblasti takejto filantropie a podpory v Čechách nájdeš niekoľko, ani nie že veľkých korporátov, bo u nás sú to väčšinou zahraničné korporáty, ktoré toto suplujú, ale v Čechách nájdeš individuálnych českých vlastníkov, ktorí takýmto spôsobom pomáhajú budovať spoločnosť. U nás je to veľmi, veľmi zriedkavé. Ale zasa súvisí to s politikou, lebo tá politika je taká napolarizovaná, že keby si bol takýto veľký vlastník, tak sa ti okamžite za to začne ten štát mstiť a tá polarizovaná politika ťa za to bude prenasledovať a nie je to len o pravidlách, ale začnú ti škrkať biznis a ja neviem čo všetko. A pritom tu máme toľko ľudia, keď sa pozrieme na dnešné kauzy, ja neviem, s PPAčkou
celý Böderovský klan, Že by mali z čoho, chceš vytuneloval akože ťažké milióny, desiatky miliónov, možno stovky miliónov, ktoré idú len v prospech konkrétnych ľudí. Mali by z čoho tejto krajine vracať takí ľudia. Ja neviem, Nitriansky divadelný festival, keď už že sa by sa pozrieme. volal Bederové dosky? Alebo univerzitný program, ktorý by sa volal, ja neviem, Centrum stredoeurópskych štúdií Norberta Bödera. Vieš, vlastne preflákajú to, rozondejú to, ale krajine to nevrátia. Keby som absolvoval školu, ktorá by sa volala, že Stredoeurópsky inštitút Norberta Bödera, tak by som si to zavesil na stenu hneď vedľa ocenenia Neborák roka. Že to by bola že špeciálna... Už som to hovoril v niektorom podcaste. V Spojených štátoch bolo veľmi pekné. Veľvyslanec Ron Weiser, ktorý tu bol za republikánov, za Georgea Busha, bol bohatý človek, otočil veľké peniaze v realitnom biznise. Keď sa vrátil nazad do Spojených štátov, tak poskytol 10 miliónov dolárov na to, aby v Ann Arbor na Michiganskej univerzite sa vytvoril osobitné centrum stredoeurópskych štúdií, ktoré sa volalo Weissovo centrum. Ron Weiserovo centrum. Čo je strašne sympatické, pretože aj investoval do toho svoju energiu, aj vzťah k nejakému regiónu, kde profesionálne pôsobil a vrátil to do štipendií študentom a do lepšej vzdelanosti o tejto téme. Není to krásne? Takto by to malo fungovať. Je to perfektné. Dobre, povedzme si teda, že my, že za nás dvoch, už sme k majstrovstvám sveta hokeji povedali všetko a nechajme ešte hovoriť Budrcov. Myslíš si, že sme povedali? A podľa mňa sme nepovedali všetko. Čo mňa napríklad zarazilo, ja ti poviem. No, ale počkaj, čo sme nespomenuli. No, ty chceš podľa mňa hovoriť o tých ľuďoch, ktorí ešte hovorili miesto nás, hej? Napríklad, chcel si asi podľa mňa povedať o Lukášovi Machalovi, ktorý samozrejme... Znalec. My už sme si všetko povedali. Znalec na plochu zem. Ale kto ešte povedali všetko. Ale ešte iní povedali. Čiže na Telegrame napríklad hovoril Lukáš Machala o tom, že vlastne za všetko sú zodpovední tí dôchodcovia s tými medailami hokejovými, ktorí vlastne nič neurobili, len sa nejak poflakujú. Ja sa čudujem, že to nebol Šoroš a Ilumináti. Toto ma celkom príjemne prekvapil. Že akože siahol po miestnych ľuďoch, že nehľadal židojaštera. Stačil mu nejaký bývalý hokejista, ktorý je teraz možno tréner alebo funkcionár. Že on presne si vedel, do koho si má kopnúť. A samozrejme, že zaútočil aj na hokejistov, kde tiež nevidel tú bojovnosť a to srdiečko a všetky tie veci. Ale dobre, povieš si, Machala, Černober, Machala, nemachala, Černober. Ale zase nevydržal ticho. Kto? On už čertov je. Áno, ale Samuel Migal nevyužil. Ešte to ma prekvapilo. Historickú, mňa nie, ale mal historickú príležitosť opäť byť ticho a nedal to. Myslíš ten hodnotový politik, ktorý chudák aj s jeho kolegom štátnym tajomníkom museli sa ísť vyvracať po tých hlasovaniach, ale teraz už konečne majú šancu ovplyvniť dobré veci, tak však ideme do toho za tomu, prehovárali nás, vykrúcali nám ruky, lámali náš charakter, lebo nám to veľmi vadí, ako toto tu funguje. Tak do toho išli, aby to mohli robiť lepšie. A on povie, verím, že slovenskí hokejisti, ktorí tento rok neprišli reprezentovať, mali naozaj zdravotné alebo osobné dôvody a nie ideologické či politické. No tak akože padnem z tejto stoličky. My sme mali takú učiteľku na základnej škole. Doniesol si pehenku. Presne tak. Máš to od niečo podpísané? On bude mali by sme kontrolovať namíry. By mali prísť teraz oni to všetko zideologizujú, všetko do toho nahádžu bomby, koľko sa dá, nanosú do toho politický humus, ako to a potom povie, dúfam, že tam oni nemali na to nejaké politické alebo ideologické dôvody. Ja, však tam politika žiadna nie je. Preboha, čo by tam robila? Čo by tam robila? Však naša vláda vytvorila všetky podmienky preto, aby to bolo v poriadku. Keby bol chvíľu ticho tento človek. Mňa na tom jeho vyjadrovaní ani nie, že mrzí. Mne je len ako keby, že trapné za mojich kolegov novinárov, že mi ľudia píšu, že a vám pán Bardy, a veď on bol tiež novinár. Hej? Že čo sa s ním stalo? Toto mňa štve. Akože keď tí ľudia, alebo mi je ľúto, preto povolanie, ktoré robíme. Keby to bol zememerač, a to pri všetkej úcte k zememeračom, tak alebo ja neviem, alebo spevák, tak, alebo tenista, a opäť zase pri všetkej úcte k tenistom, tak by ma to menej mrzelo osobne a to je iba moja možno nejaká ješitnosť. No ale vieš, čo som si všimol, my sme sa o tom nerozprávali predtým, ako sme si sadli na tieto stoličky, ale nesmieme to nechať len tak. Keď sme si mysleli, že vrcholom odborného diletantstva takého vidláckého buranstva, ktoré sme schopní vyvážať aj do Spojených štátov, je doktor Kotlár, tak pozor, Gustav Murín. Jaj. Gustav Murín nám predviedol
na českej výstave kníh, Ja, keď Ivane skoro sme na to Svobodovej, zabudli. našej kamarátke z Respektu, odpovedal na otázky spôsobom, na ktorý by nebol hodný ani... Tej telnatej dáme. Hej. Počkaj, to je ostuda toto. Ale nie, že ostuda. To nie je ostuda. To je normálne ukážka najbrutálnejšieho sedlactva, z hovadilosti, aké je jeden dospelý muž schopný. Zlý, hlupý chrapuň vyleze pod slovenskou zástavou, lebo však je predstaviteľ oficiálnych slovenských inštitúcií. On tam prišiel ako predstaviteľ slovenských inštitúcií, presne tak. A predvedie sa, to nebol Jozef Banaš, ktorý tam prezentuje svoje knihy. Toto bol predstaviteľ Slovenskej republiky, inštitúcie, ktorý sa predvedie ako totálny tupec a totálny chrapuň a ešte pokračuje ďalej v tom, nielen, že tam sa predvedie na tom stretnutí, ale ešte to aj spísomní, aby sa to zväčšnilo na veky. A urobí si výmenu so šéfredaktorom média, ktorá zhrozí aj toho najodolnejšieho, ktorý sa stretáva s ľudskou tuposťou každý deň a ho to úplne vylaká. Ale ten Erik Tabery mu odpisoval úplne už len čakám, stoicky. kedy Robert Fico tak, ako sa postavil za Kotlára, tak sa postaví. Čo máte proti Murinovi? Je to pracovitý, slušný chalanisko, akože ja za ním úplne stojím. Je síce trošku provokatívny, ja to beriem, ale v princípe hovorí pravdu. Nie, však ako takto to je. Feminizmus je fašizmus. A ja neviem čo. A čo tam tá telnatá krava sa má čo pýtať? No. A on prišiel do Čiech urážať Havla. To je ideálne. Predstaviteľ štátu príde do susednej krajiny. Toto naposledy robili... Samozrejme, naši maďarskí priatelia, keď som bol minister zahraničných vecí, tak predseda zahraničného výboru prišiel na Slovensko a povedal, že minister zahraničných vecí je psychopat a mal by sa ísť dať liečiť psychiatrovi a patrí na psychiatriu. Lebo toto by mal predseda zahraničného výboru susednej krajiny hovoriť ministrovi zahraničných vecí inej krajiny. No ale toto Gustav Murín potiahol celkom slušne, by som povedal. Toto posahol celkom slušne. Tým, že nás pozerá aj nemalé množstvo poslucháčov a divákov z Českej republiky, tak my sa nebudeme ospravedlňovať za Gustava Murína. To naozaj nie. To v žiadnom prípade nie. Za seba chcem povedať, že Slovensko má výrazne viac dobrých ľudí, slušných ľudí, kultivovaných ľudí, sčítaných ľudí, rešpektujúcich iných, ako je dobytok, ktorí tu reprezentujú niektorí predstavitelia inštitúcií, vrátane toho, čo predviedol Gustav Murín v Českej republike. Peter, vieš, čo je smola? Že toto všetko padá na naše hlavy kolektívne. Na nás všetkých. A toto není len Gustav Murín. A toto není len doktor Kotlár. A toto není len Robert Fico. A mnohí povedia však, Robert Fico nie je Slovensko, Viktor Orbán nie je Maďarsko, Vladimír Putin nie je Rusko. A však ani Adolf Hitler nebol Nemecko. Ale pozrime sa, čo napáchal. Jednoducho. Ani Klement Gottwald nebol Československo. Pozrieme sa, čo napáchal. Jednoducho. Problém je, že toto padá na nás všetkých. A dnes, keď si otvoríš stránky kdekoľvek v zahraničí, alebo pozrieš si komentáre niekde v zahraničí, alebo pozrieš si, čo sa píše a hovorí o nás v zahraničí. Keď sa vrátime k tomu hokeju, však ten lotyšský hokejista to povedal. My ideme dneska bojovať proti slovenskej reprezentácii so zvýšenou motiváciou, pretože idú proti Ukrajine a podporujú Rusko. A my chceme ukázať, že toto je zlá cesta. Jednoducho. My sa kolektívne dostávame pod obrovský hanebný tlak a toto všetko je na nás. A odzrkadľuje sa to v tom, že v politike zahraničnej nás už nikto nebere vážne. Krásne sú tie zábery z Európskej rady, kde Robert Fico sedí ako také zmoknuté kúra, všetci otočení pomaly chrbtom od neho, ako keby mal lepru a aj má politickú lepru. Je to hanba, ale čo mňa teraz zaujalo, každoročný výskum agentúry STEM robí v Čechách prehľad toho, aký je vzťah Čechov k iným národom. Roky vlastne od rozdelenia takmer vždy, a myslím si, že vždy, sme boli číslo 1. Vždy Česi mali najteplejší vzťah zo všetkých iných národov k Slovákom. Vieš, kde sme skončili v poslednom prieskume? Na 10. mieste. 10. miesto. Z roka na rok sme klesli o 10 miest. O 10 miest. A pre malý štát je neuveriteľne dôležité pre jeho prežitie a pre jeho suverenitu, akú empatiu ty u svojich spojencov vyvolávaš. To je náš najbližší spojenec. No, a to je náš najbližší. To je náš najbližší. Čiže tá empatia voči Slovensku neuveriteľným spôsobom klesá. Klesajú všetky štatistiky toho, že investičné prostredie, väčšina investorov by už na Slovensku neinvestovala. Aj to boli uverejnené nové prieskumy minulý týždeň. A tak ďalej. Čiže to, čo robí táto vláda, a nie len Robert Fico, ale aj
Samuel Migal, aj všetci ostatní, ktorí mu za to dvíhajú ruky. Ktorí tam sú áno. a ktorí fujkajú sem tam, ako sa tvária, áno. že to im to nevyhovuje a tak. Áno. Ale v konečnom dôsledku to vždy dopadne rovnako. Jasné. Jednoducho, toto všetko padá na nás. Proste sme buď smiešní, buď marginálni, alebo je slušným ostatným, je nás špatne. A z tohto sa strašne ťažko budeme dostávať. Toto sú hrozné škody. Čiže máš pravdu, my nepotrebujeme sa ospravedlňovať ani za Fica, ani sa nepotrebujeme ospravedlňovať za Muríňa, ani za iných magorov v tejto politike. Nepotrebujeme to, pretože je nám to rovnako hnusné ako každému inému slušnému človeku. Ale či sa nám to páči alebo nie, táto ťarcha padá na nás, na všetkých. Keď hovoríme o tom Robertovi Ficovi, sme sa tam k nemu nejak vrátili cez ten oslý mostík v súvislosti s tou politickou leprou, tak ja si ani neviem predstaviť, že ako sa má, alebo v akej politickej izolácii, alebo v partnerstve má byť politik, ktorý chváli režimy v Číne a vo Vietname, ako režimy, ktoré sú životaschopné, ktoré sú úspešné, hej, a že tie naše liberálno-demokratické postavené na politickom súboji viacerých politických strán, tie sa tomu lebo nemôžu rovnať. Lebo u nás 40 rovnať. strán kandiduje, predstav si. A mali by sme mať iba tie štandardné strany. Národný front nám chýba. Presne mi to napadlo. Národný front, záhradkári, ROH, modelári, Svezárm, všetci budú súčasťou Národného frontu a budeme spoločne budovať nie demokratickú, nie, iba úspešnú krajinu. Demokratická nemusí byť. Toto ma na tom zaujalo najviac, to úspešné. To, že on túži vyrastený na marxistickej diktatúre, ktorú dostával infúziami, a ktorú aktívne živil. Dobre, toto rozumiem, že jemu imponuje diktatúra. On nepotrebuje politickú súťaž. Áno, však tuto najneskôr každé 4 roky tu znova musíme sa uchádzať o moc a to je nepríjemné a plány nám padajú a ja neviem čo. Ale tá úspešnosť, to ma na tom zaujalo. Lebo ani komunistické Československo nebola úspešná krajina. Jednoducho po úvodzovkách oslobodení, to znamená pod komunistickým diktátom, sme sa prepracovali z 11. krajiny v poradí vo svete v ekonomickej sile na 66. krajinu. A to ešte Československo bolo relatívne úspešné z tých komunistických krajín. Východné Nemecko a Československo boli najúspešnejšie ekonomicky. A teraz sa pozrime na ten úspech. A ja keď som si toto čítal, tak som si povedal, ako sa tak meria taký úspech krajín. Je na to niekoľko svetových indexov, dneska sa robia preto rôzne, čiže ja neviem, od kvality demokracie. Ale dobre, berme to, že toto není meritko úspešnosti. Pozrieme sa na také, čo ľudia cítia každý deň. To znamená čistý príjem, prerataný na paritu kúpnej síly. Alebo je veľmi zaujímavý index, odporúčam poslucháčom pozrieť si World Happiness Index. Index šťastia, šťastného žitia. A ten je ale ovplyvnený chemtrailsom. Keď budeš na tých ľudí spúšťať proste nejaké omamné psychotropné látky, tak aj v biede sa môžu usmievať. Ale oni to svine púšťajú všade. Nechcem to znevažovať. Kde som bol, všade boli chemtrails. Počúvaj, na severe boli najkrajšie chemtrailsy. Vieš, tam taký čistý, chladný vzduch, to Norsko, Švédsko, Fínsko, samý chemtrails bol. A oni sa usmievajú tam tí ľudia? Počúvaj, a v svetovom indexe šťastia títo smradi sú najšťastnejší. Že to možno to funguje. No, takže keď sa vrátim k tomu, že keď sa pozriem na kritéria úspešnosti, svetový index šťastia, ja neviem, mám tu prvých, koľko mi to ukazuje, 15 či koľko krajín. No, väčšina z nich sú jednoducho krajiny, ktoré sú krajiny Európskej únie, severské krajiny, možno 15. Je tam Vietnam? Je ich 13. Vietnam, by som povedal, asi by sme ho hľadali v tom indexe dosť dlho, ale paradoxne niektoré z tých chudobnejších krajín majú prežívanie akéhosi objektívneho šťastia, ktoré nie sú vyslovene diktátorské, pretože sú na to aj iné kritériá a tak ďalej. Ale keď si pozrieme, ja neviem, tabuľky reálnych príjmov, HDP na hlavu, tak samozrejme, že sú to znova tie úspešnejšie krajiny Európskej únie, ktoré obsahujú takmer vždy prvých 20 rebríčkov. Vypadáva z toho občas Izrael medzi prvou 20-kou, občas v niektorých parametroch sofistikované autokracie Perského zálivu, ktoré to bohatstvo aj dávajú nejakým spôsobom do tej spoločnosti. A potom sú to ďalšie rebríčky. Kvalita vzdelávania. Tam samozrejme znova to isté. Absolútne rovnaká korelácia. Rusko, Vietnam,
Nikde. Čína je v tomto výnimočná, že prvé 15 vieš nájsť Čínu, pretože investuje do vzdelávania. Potom máš ďalší index kvality zdravotníctva. Samozrejme, môžeš tam veľmi dlho hľadať také krajiny, ako je Vietnam, Čína a Rusko, jednoducho. Ale nájdeš tam všetky tie zatracované krajiny toho západu. Čiže tento kovaný bolševik, ktorý sa prepracoval dneska na neofašistického radikála, tam, kde je Orbán a Trump a Putin, tak ten nám dáva za vzor niečo, čo jednoducho evidentne nefunguje. Neviem, prečo hovorí o tom, že to je dobrý model, v čom to je dobrý model, a sa len v tom, že tam nemajú politickú konkurenciu. Ale z pohľadu príjmov, kvality života, kvality zdravotníctva, kvality školstva, nízkej kriminality, počtu vražd, úspešné modely sú úplne inde. Tam, kde on na nich pluje, nadáva na politickom západe. Tak to je. Jasné. Keď štát 10 ročia... Tak na čo to hovorí potom? Hovorí to podľa mňa z dvoch dôvodov. No. Ten prvý je, že jeho voliči majú istý sentiment k socializmu a ten si spájajú proste s režimami v Sovietskom zväze a v Číne, ktoré sa výrazne odtedy vraj asi nezmenili. A druhý je, že nás chce vytočiť. Hej, no minulé nejaký iný negatívny fanúšik vypisoval, čo ty hovado sviňa jedna, čo ty sa sťažuješ na socializmus, ty si za socializmu vyštudoval, socializmus ti dal vzdelanie a socializmus postavil baráky, v ktorých si mohol bývať a ja neviem čo, a hovorím si, bože, čo toto je za hovado? Jednoducho, samozrejme, takého človeka hneď vymažem. Poprvé, za socializmu môj striko nemohol študovať z ideologických dôvodov. Mňa neprijali, pretože ma vyhodili z marxizmu, leninizmu na lekárskú fakultu. A jednoducho, ja nemám dôvod ospevovať československé vzdelávanie, hoci v exaktných vedách to vzdelanie bolo kvalitné a bolo dobré aj v technických vedách a tak ďalej. Ale títo ľudia sa vracajú k tomu, že ako keby po druhej svetovej vojne, v rovnako krajinách, ktoré boli ešte horšie na tom, ako sme boli my po vojne, ktoré boli úplne zničené, Holandsko napríklad, Rakúsko, ktoré bolo úplne zničené, Nemecko samotné, však to bolo úplne na prach, rozbitá krajina. Tak tieto krajiny od druhej svetovej vojny, teda zoberme si to od roku 1948 do roku 1989, teda priniesli toho oveľa viacej, aj kvalite zdravotníctva, aj bývania, aj sociálnych štandardov, technologických výdobytkov, ja neviem čom všetkom, ako ten vychvalovaný a vyspevovaný socializmus, žalár ľudstva jednoducho. Takže nechápem, ani tomuto sentimentu nechápem, ale chápem, pretože ten nános, tá čižma tej komunistickej a sovietskej propagandy tak dogniavila túto krajinu a preto asi aj úspešná teraz tá dezinformačná informačná vojna, ktorú rozputáva Rusko, pretože to vzdelávanie, ktoré sme dostali, bolo čiastočné. Možno bolo dobre v matematike, vo fyzike a v technických vedách, ale v spoločenských vedách sme mali pokrivený výklad histórie a mnoho a dodneska na to doplácame. Ja by som to možno ešte doplnil, so všetkým súhlasím, možno by som to ešte doplnil. Ak to teda otočíme a budeme to hrať na tú demagogiu Roberta Fica, na ten sentiment socialistický, že vtedy to bolo lepšie ako teraz, tak kto je zodpovedný za to, že to je teraz horšie, ako to bolo vtedy? Napríklad, áno. Ono sa to dá otočiť rôznymi smermi. Kto teda to robí tak zle, že to máme horšie? Šoroš. Hej, že... Radičová, Šoroš, Mikloš, Zurinda. Hej, že to oni to vlastne pokazili. Odor. Hej, a ten Robert Fico sa vždy snažil... A novinári. Už v tej štvrtej vláde... To výsvine novinárske. Áno, tak to je neuveriteľné, že vlastne najviac času trávil tým, že zo všetkých premiérov, tým, že riadi štát, a máme sa horšie, ako sme sa mali v tom vysnívanom režime, ktorý priniesol ľuďom, ako je on, kariéru, úspech a šťastie. Ešte sa aj v tomto výkone zhoršuje, pretože to robí ešte horšie, aj ako za tých svojich prvých vlád. Proste niektorí, máš tendenciu sa zlepšovať. Čím viac beháš, tak tým teoreticky máš lepšie časy. No on čím dlhšie vládne, tým to robí horšie. No, je to katastrofa. Posledný bod programu, voľby. No súvisí to s tým, čo sme aj teraz hovorili o efektívnosti ruských dezinformačných kampaní, vymývania mozgu a nových technológiách sociálnych sietí, ktoré dokážu manipulovať efektívnejšie nezrelé spoločnosti. A presne preto som aj chcel, aby sme hovorili o dvoch voľbách, ktoré teraz prebehli a ktoré sú pre nás veľmi dôležité. To boli voľby rumunského prezidenta a voľby v Poľsku. Prvé kolo. V Rumunsku zvlášť, pretože tam sa udialo niekoľko vecí. Poslucháči si budú pamätať, lebo to nie je tak dávno, kedy
Prvé kolo volieb vyhral Ten veľmi Georgescu silný či proruský, Georgescu. áno, extrémistický proruský kandidát. Taký neofašistický typek, ako z učebnice novodobého neofašizmu, ktorý vidíme. Dotedy neznámy. Ale potom, keď sa urobila analýza naozaj TikTokových a telegramových kampaní, že tie algoritmy presne pracovali v jeho prospech, zvýhodňovali ho napriek tomu, že to nebola ani platená kampaň, ale potom sa našli aj peniaze a ja neviem čo všetko a ústavný súd zrušil túto voľbu a jemu zakázal kandidovať. Čo je kontroverzné, o tom možno by sa dalo urobiť osobitné rozprávanie, osobitný podcast, ale jednoducho podľa mňa sa Rumunsko rozhodlo správne, pretože ukázalo, že si bráni svoj ústavný poriadok pred zasahovaním a manipulovaním zvonku. To je dosť dôležitá vec. No potom ten výsledok nie je férový. Potom je to výsledok, ktorý je skreslený zasahovaním zvonku. No a teraz bol opakovaný a znovu podarilo sa veľmi rýchlo vygenerovať ďalšieho neofašistického proruského kandidáta. Veľmi rýchlo. A znova celá mašinéria nabehla a normálny demokratický proeurópsky kandidát zvíťazil len tak, ale zvíťazil. Čo je dobrá správa, pretože keby sme si prehrali možno niektoré podcasty, ktoré sme nahrávali ešte pred rokom, tak z tých chmúrnych predpovedí, ktoré som mal, bolo to, že Slovensko už je obeť informačnej vojny a je na ruskej strane. Maďarsko áno, z iných dôvodov. Bulharsko veľmi slabé, silno proruské. Balkán proruský, rozbitý. A ku tomu hovorím jediné, Rumunsko tam svieti ako ostrov, ktorý odoláva ruskému vplyvu. Ktorý bol iný aj za socializmu. Hovorím, a teraz Rusi sústredia všetku energiu na to, aby stiahli to Rumunsko tam. A absolútne sa to naplnilo. Čiže tie naše podcasty, keď počúvate, není sme takí, že sa mýlime v predpovedi aj včerajška, ale predpovedali sme to veľmi presne. A to sústredenie sa, spravodajské, dezinformačné a informačná vojna voči Rumunsku boli realitou. A som veľmi rád, že Rumunsko to obstálo. Aj kvôli tomu, že Rumunsko postavenie prezidenta je jedno z najsilnejších v Európe. Prirovnal by som asi ku francúzskému prezidentovi, že má exekutívne právomoci. Je to silný prezident. Prezident chodí na Európsku radu, nie premiér ako u nás. Čiže je to veľmi dobré. A k tomu druhému, Poľsku, keď si pozrieme, Poľsko má jasno v týchto strategických veciach. Vie jasne, že čo je Rusko, aké riziká mu z toho vyplývajú. Veľmi jasne. Napriek tomu tá dezinformačná kampaň tam dokáže zabrať. Hľadajú na to iné argumenty, vedia presne, kde sú slabiny poľskej spoločnosti, že čo treba senzibilizovať, aby skóroval človek, ktorý v princípe konečnom dôsledku je proruský a znova dosť populárny kandidát a známy. Varšavský primátor vyhral tesne to prvé kolo. A keď sa pozriem na absurdnosť toho rumunského, tak ten nacionalistický, neofašistický kandidát je kandidát, ktorý bol dosť proti maďarským. Maďarsko má veľkú konsolidovanú maďarskú menšinu, sedmohradskú. A Viktor Orbán podporil kandidáta, ktorý je absolútny bič na maďarskú menšinu v Rumunsku, ale je protidemokratický aj proruský. Toto pre Orbána bolo dôležitejšie. Podľa mňa sa mu to veľmi, veľmi vypomstí, pretože maďarskí Rumúni ich to veľmi vytočilo, týchto Maďarov v Rumunsku, veľmi ich to vytočilo a volili inak, napriek odporúčaniu Orbána. Ale je to zaujímavý fenomén, že Fico, Orbán podporia čokoľvek, len nech je to proruské a nech je to prodiktátorské a nech to nemá nič spoločné s demokraciou a nech je to protieurópske. A ten vzorec je úplne jednoduchý a jednoznačný. A potom ešte niektorí spochybňujú, že vlastne s tým ruská propaganda, ruská dezinformačná kampaň nie je, však to nemá s tým nič spoločné. O tomto by sme mohli podebatiť. Mohli by si na to zavolať niekedy nejakého hostia, lebo toto je podľa mňa strašne zaujímavá téma. Aj u nás prebieha cez tie populistické vyjadrenia hlavne Roberta Fica a tých jeho nohsledov vo vláde a v koaličnej rade, ktorá vlastne už neexistuje, že by sa tu mala zaviesť nejaký boj s vonkajším nepriateľom, ktorý sa chce zasahovať do našich vnútorných záležitostí.
Ale to sa nemusí robiť len smerom k mimovládkam. No, vieš, ale Robert Fico je posadnutý Šorošom, je posadnutý nepriateľskými mimovládkami, je posadnutý nezmyslami. Čo je ale dokonalý výsledok, pretože ty tak zakalíš potom tú vodu, že potom, vieš, je to tak, všetci politici kradnú. Alebo všetci novinári sú svine. Alebo vieš, všetci športovci sú, ja neviem, akí. Vieš, že potom tieto klišé začnú fungovať a navodzuješ stav totálneho znechutenia, v ktorom sa potom veľmi ľahko loví. No a ja by som chcel tú tému posunúť ešte ďalej, že do akej miery my sa vlastne vieme brániť, keď sa to na budúce, keď to budeme rozoberať, do akej miery sa vlastne my vieme brániť voči týmto vplyvom. Či sme vlastne, nie že odolní, či sme na to vôbec pripravení a ako fungujú tie mechanizmy. Či my napríklad nemusíme, a teraz to naozaj použijem veľmi zjednodušene, či my nemusíme označiť Rusko za svojho nepriateľa, aby sme mohli nasadiť proti ruským vplyvovým operáciám svoje technológie a svojich ľudí. Či tých ľudí vôbec máme? Mohli by si zavolať niekoho, ja mám aj pár tipov. Okay, kto by sa mohol prísť a porozprávať. Určite je to dobrá samostatná téma, pretože teraz sa k tomu nevieme dostať. Tých volieb bude hlavne pribúdať. No a videli sme krajiny, ktoré ja som si myslel, že sú odolnejší ako my, ako Slovensko. O Slovensku evidentne tuto je padlý vojak v poli. Jednoducho. A sami to nezvládneme. Toto sú procesy, ktoré musíme zvládnuť kolektívne aj s nastavením nových regulačných európskych pravidel. To je úplne jednoznačné. To sami nemáme šancu zvládnuť. Ale Rumunsko, ktoré bolo vždy odolnejšie proti ruskému vplyvu, Maďarsko, ktoré bolo vždy odolnejšie voči ruskému vplyvu, a Poľsko, ktoré dodneska je mega odolné a napriek tomu tam niektoré veci propagandy fungujú. A do toho sa ale spájajú nielen ruské vplyvové aktivity, ale aj americké. Presne tak. A máš tu nešťastníka Muska, ktorý podporuje neofašistické AfD. A nielen AfD, ale aj iné neofašistické strany v Európe. Presne tak. V Portugalsku teraz nárast vo voľbách veľmi úspešná extrémistická strana AfD, ktoré predbehlo preferenciách kresťanských demokratov v únii s kresťansko-sociálnou úniou. No a teraz ďalším, a to tiež sme hovorili už v predchádzajúcich podcastoch ešte minulý rok, ďalším cieľom bude Česko. Česko, ktoré tiež má vládu, ktorá je jednoznačne pročeská, proeurópska, proatlantická, ktorá chápe, že Rusko je veľká bezpečnostná výzva, ktorá podporuje Ukrajinu v jej boji za samostatnosť a nezávislosť, tak teraz sa dostane pod obrovskú palbu. A tam si tiež zavolajme hostia. Na Česku si zavoláme hostia. To ešte tomu dajme, to nechajme ešte žiť chvíľku, ale tie trendy tam vidím, tie techniky manipulácie tam vidím, šírenie týchto hlúpych, kremelských, dezinformačných naratívov, to tam ako z učebnice. Vieš, kto naozaj sa profesionálne venuje dezinformačným kampaňám a hybridným vojnám, tak toto všetko máš ako v tvári jednoducho. A stále napriek tomu aj mnohí z toho normálneho spektra, mnohí aj z našej bubliny pochybujú a hovoria, že asi to príliš preháňame. A sú takí, ktorí povedia, aj z nášho kamarátskeho partnerského podcastu, Hindro v debate s Honzom Hindro hovorí, vieš, to je jedno, že tuto je to nepriateľské pôsobenie dezinformačné. Názor občana je svätý. Keď sa občan rozhodne, že si zvolia fašistu, no tak si zvolia fašistu, nesmieme obmedzovať občana v jeho tom, to je podľa mňa strašne kontroverzné vyjadrenie. Ako nebrániť demokratický systém proti cudziemu pôsobeniu je veľmi zlá vec. Je veľmi zlá vec. Najmä keď naozaj to je s konkrétnym nepriateľským cieľom a ten nepriateľský cieľ je zjavný. Soloviov minulý týždeň. To bolo hrozné. To bolo strašné. Vy chcete mier? Hej, my nechceme mier. My vás chceme mŕtvych. No, my chceme pozabíjať. Hlavný ideológ ale Putina. takéto videá tam idú každý týždeň. No. To je len, že sem tam nejaké vyskočí. Vieš. Jasné. A nebrániť sa proti tomuto, tak to potom... Tak ako, áno, boli civilizácie, ktoré sa nebránili, lebo si hovorili, že však... A už nie sú. Hej, ale vidíš to, že sú tu ľudia, to je tá tragédia, že tragédia ani nie je to, že úplne nie sme schopní sa brániť, lebo to môže mať rôzne aj objektívne dôvody. Napríklad to, že tá vláda jednoducho sa voči tomu brániť nechce. Naopak, že je toho súčasťou. No ale to je to, že tu sú ľudia, ktorí sú súčasťou tohto celého. Že oni sú pripravení ako Bilák, ešte horšie ako Bilák. Oni sú pripravení odovzdať, lebo Československo v 68. roku nebola demokratická krajina. Tu nebola nejaká snaha vrátiť majetky Baťovcom a všetkým tým rodinám, ktorým v 48. tie majetky pobrali. Teraz hovorím o Dubčekovi a Dubčekovej Pražskej jari alebo Pražskej jari komunistickej strany Československa. Hej. Tu bola len
len snaha ako keby, že urobiť ten Gorbačovský, tú glasnosť alebo perestrojku takým nejakým jemnejším spôsobom. Ukázať, že tá strana nie je iba diktátor, že to je aj akože matka, ktorá ťa privinie na hruď a vypočuje ťa. Bola to samozrejme čistá fantasmagória, ale toto bola tá snaha toho Alexandra Dubčeka s tým vedením tej strany. Čiže keď Bilák a spol odovzdávali Československo do rúk Sovietskému zväzu a vojskám Varšavskej zmluvy, tak neodovzdávali suverénnu, demokratickú krajinu, kde ľudia majú zabezpečené práva a slobody. Nie, to bolo proste len uľahčili šéfovi korporátu z Kremla, aby urobil personálne zmeny vo filiálke v Československu na čele štátu. Bodka. Keď to robia dnes, keď toto sa deje dnes, tak je to o to horšie, že dnes sme naozaj uznaní, nezávislí, demokratický. A vôbec to nemusíme robiť. Vtedy sa mohli ospravedlniť, že museli sme to aj tak urobiť, lebo by to bolo ešte horšie. Za nami stoja toto je ešte horšie ako Jozef Tiso. Áno. Lebo aj Jozef Tiso už sa dostal pod tlak. Áno. Kedy... Ale on tam nebol ani s tým, to je tá fotka, čo tam sedí s Hitlerom 139. On vtedy nebol ešte ani prezident republiky. On tam išiel ako predseda HSLS, keď mu povedal Hitler, že okamžite vyhláste autonómiu a vtedy mu ešte ten Tiso sebavedomo povedal, že ja to odtiaľ to nebudem vyhlasovať z Berlína. Že ja idem naspäť do Bratislavy a tam to vyhlasím. Až na druhý deň snem Slovenskej národnej rady vyhlasil, alebo tá slovenský snem vyhlasil autonómiu slovenskej krajiny. A to už boli delové člny nemecké delové člny na Dunaji, ktoré mierili na úrad vlády. Čiže to je nefér voči Tisovi prirovnávať ho presne tak. Fico je vlastizradca oveľa inej dimenzie. Jasne. Ešte horšie, ako bol Jozef Tiso, ešte horšie, ako bol Bilák, ešte horšie, ako bol Klement Gottwald. Pretože to robí anticipatívne, robí to, keď to vôbec nemusí. To je niečo neuveriteľné. A potom Robert Kaliňák ti s plechovým ksichtom v debate s Willom Karasom povie, že to, keď sme predtým nadávali do vlastizradcov a robili billboardy o vlastizradcoch a robili zoznamy vlastizradcov, to bolo korektné, to bolo úplne v poriadku, to bol politický názor. Ale teraz, keď povieme, že Robert Fico je vlastizradca, akého slovenská politika, hádam, ešte ani neporodila, no tak pomaly môžeme očakávať, že aký typ žaloby alebo akéhokoľvek harasmentu sa dožijeme z tohoto. Bohužiaľ. Čokoľvek potom to povieš, ty alebo ja, je už navyše, pretože náš čas sa aj naplnil. Ďakujeme vám veľmi pekne, naši milí klubisti, že nás sledujete, že nás počúvate, že o nás dávate vedieť aj ďalším. Už v najbližšej dobe, okrem tohto dielu, vyjde aj verejný diel z Banskej Bystrice, kde sme boli s Petrom Kubinom, čiže to vám určite dávame do pozornosti, aby ste si to pozreli, ten bude naozaj o pár dní. Ďakujeme vám veľmi pekne a snad vás bude stále viac a viac a my sa tešíme aj za vami. Budúcu stredu, štvrtok, 29. sme v Bratislave. Presne. Potom sme 26. sme v Nitre. Sme v Nitre a ešte tam máme, myslím, 17. máme Trenčín. Trenčín, áno. Čiže ešte Trenčania 17.6. myslím 18.30, budeme ho o Hviezde, ešte to potvrdíme, ale ak ste v Trenčíne, o chvíľku budeme dávať na to možnosť kúpenia si lístkov. Ak ste z Trenčína, chcete ten lístok mať garantovaný, napíšte mne alebo Rastovi pokojne cez sociálne siete, aj s nejakým e-mailom, cez ktorý sa vieme s vami spojiť a určite vám napíšeme, aby ste mali tú informáciu čo najskôr. Prečo? Pretože ste naši klubisti a my si vás za to veľmi, veľmi vážime. Lúči sa s vami Peter Bardy a Rastislav Káčer. Ďakujem za pozornosť a vďaka aj za vašu podporu.